sa k železničnej stanici Poprad Tatry, kde náš vlak zastaví. S cestujúcimi, ktorí v tejto stanici vystupujú, sa v mene Národného dopravcu Železničnej spoločnosti Slovensko a Národného dopravcu České dráhy lúčime a tešíme sa na vás pri ďalšej ceste. Ladies and gentlemen, our train is approaching Poprad Tatry. If you are getting off at this station, on behalf of the national carrier Železnična spoločnosť Slovensko and of the national carrier České dráhy, we would like to say goodbye and look forward to seeing you on your next journey. Thank you.